tak stále robíme rovnaké veci, ale len ich pripomeniem, že vnímate, uvedomujete si alebo prežívate to, že sme v Pánovi, že sme v duchu. Máme telo, naša duša sa raduje, ale niečo je oveľa hlbšie v nás. A vnímame to, keď chválime Pána, vnímame to, keď sa modlí niekto nad nami. Takže učíme sa byť pozorní na niekoho, kto je stále s nami a kto je pre nás podstatný, a to je Ježiš, jeho duch. Sú také kľúčové pre mňa niektoré veci, ktoré sa ťažko riešia, ale Pán nás stále vychováva, láme nás, a keď chceme ísť za ním, tak určite 5 rokov, 10 rokov, možno aj 20 rokov nám Pán dáva na srdce aj nové poznanie a možno veci, ktoré si myslíme, že sme mohli už vedieť dávno, tak je istý čas, v ktorom musíme dospieť, dozrieť, aby nás Pán učil niektoré veci, ktoré možno, že sme mali vedieť dávno, ale neboli sme schopní tomu rozumieť. Niekedy sme nadšení a potom Pán potrebuje trošku počkať, kým vychladneme, aby mohol začať k nám hovoriť takým spôsobom, akým chce on. Nemyslím tu, ale v našom živote ako takom, niekedy to je aj dlhšie obdobie. Takže jedna z vecí, ktorú Pán mi tak ukázal a ktorej sa ťažko niekedy poddávam, ale sa to učím, a to je dobre, keď sa to všetci učíme, že vieme, že Pán k nám hovorí. On nás vedie. Samozrejme, že nečakáme, že počúvame hlasy alebo vymýšľame si nejaké svoje predstavy, ale vychádza to z dôvery. Vieme, že Boh je. Vieme, že Duch Svätý je. A vieme, že nás chce viesť. Svätý Pavol to hovorí, že tí, ktorí sa nechajú viesť Duchom Božím, sú synovia Boží. Čiže vieme, že Pán nás chce viesť. Veľakrát si kladieme otázku, ako. Dlhé roky, keď som sa pohyboval v takomto prostredí a sme sa modlievali za ľudí, tak sme sa učili aj od iných a sme to aj čítavali v knižkách a sme to aj očakávali, a je to aj správne, že keď sa za ľudí modlíme, napríklad vkladaním rúk, tak máme načúvať, k čomu nás Boh v tej modlitbe vedie. Nemusíme to vždy cítiť a vnímať ako nejaké veľké zjavenie, ale máme byť pozorní na Pána, čo Pán nám vyjavuje v tej chvíli napríklad o tej osobe. Niekedy to je ťažké, samozrejme, pretože záleží to aj od nášho postoja. Možno sa niekedy veľmi horlivo vložíme do modlitby a chceme strašne zmeniť toho človeka, jeho život, a vtedy nepočúvame trebárs Pána, ale učíme sa to. A v istom bode sa mne stalo po rokoch. Po rokoch sa mi stalo, že som sedel na posteli, ráno som si tak držal hlavu a som hovoril k Pánovi a som potreboval, aby ku mne niečo vyjasnil veci, aby jednoducho povedal niečo k môjmu srdcu, aby som si uvedomil niektoré veci, ktoré som potreboval si uvedomiť, a tak som sa modlil, som načúval a stále ako som sa sústredil, a veľakrát som sa to učil aj v seminári, z vlastnej iniciatívy očakávať na Pána. Takú som mal predstavu, že trebárs ráno vstanete, prídete do kaplnky a očakávate na Pána, trebárs od 5. do 6. Alebo večer som si našiel čas a išiel som do kaplnky a zase som očakával na Pána, trebárs od 6. do 7. Tak som sa to učil, tak som to chápal. A keď som si teda modlil a som mal takto ruku a som stále Pánovi hovoril a som tak vysvetlil niektoré veci a očakával som na Pána. A zrazu som začal cítiť moju hlavu ako príťaž. Z toho môjho sústredenia mi tu niečo plo. A vtedy som si uvedomil, to som neočakával, ako sa niečo vyrojilo v mojom srdci, a Pán hovorí, že ty chceš, aby som k tebe hovoril teraz, a čo celý deň? Alebo chceš hovoriť, aby som k tebe hovoril, keď na niekoho položíš ruky, ale čo počas dňa? A vtedy som si uvedomil, ako som málo otvorený na jeho vedenie. A potom prišla druhá vec, tá ruka tu. Viete, to je mysliteľ, že? To je odrodená taká socha, mysliteľ má tak ruku a sa trápi. Pán hovorí, že ja nehovorím k tvojej hlave, ja hovorím k tvojmu duchu. Môžeš si dať pokojne ruku dole. A potom som si uvedomil mnohé veci, že Pán môže k vám hovoriť v autobuse, Pán môže k vám hovoriť tu na konferencii, Pán môže k vám hovoriť, keď varíte, podľa toho, keď to potrebujete. Ale samozrejme nie z nejakej zábavy, že ku mne Pán hovorí, kedy chcem. Jednoducho on nás chce viesť a máme na ňo očakávať stále. Samozrejme, že to sa nedá urobiť tým, že sa viem nejako sústrediť na to. Potom by som chodil ako zombi medzi ľuďmi. By som chodil medzi nimi, by sa pýtali, to čomu je tomu človeku. Chodí stále takto nejako.
to nemusíme robiť. Práve preto, lebo Pán hovorí k duchu človeka. My nevieme ducha identifikovať, v ktorej lokalite nášho tela sa nachádza, pretože duch nemá telo. My to niekde vnímame, alebo napríklad niektorí vodcovia duchovní, pravoslavní napríklad otcovia, často hovorili, že je to niekde lokalizované tu, alebo niekde v nižšie bruchu. Možno si to tak uvedomovali, keď sa modlili, že niekde to vychádza zvnútra. Dokonca Pán Ježiš hovorí, keď povie, že ak je niekto smedný, nech príde ku mne a nech pije. A nech pije. A hovorí, že z jeho vnútra. A doslovný preklad hovorí z brucha. To my nepoužívame také výrazy. My povieme, naša kultúra, aj Cyrila Metod, naša kultúra, ako tým, ako sa vyjadrujeme, je odchovaná na gréckej kultúre. My myslíme abstraktne. Židia nemysleli abstraktne, tak povedali, že z brucha. My povieme, to je také negustovné, že z brucha vieme, že tam máme čreva a žalúdok a šalát a tak teraz, čo tam robili. A Pán ho vychádza zvnútra človeka. Čiže keď Pán nevychádza len z našej hlavy a nehovorí len v našej hlave, tak sa môže pokojne stať, že práve keď to nečakáme a sústredíme sa na niečo iné, zrazu Pán k nám prehovorí. Čiže nehovorí v tom zmysle, že teraz, ako tu zaznelo aj od sestry Eriky o jóge, na to povedal veľmi dobrý autor, ktorého vydali v Jase preklad slovenský Harold Hill, Žiť ako kráľovské dieťa, hovorí, že hľadal pravdu. Jedna z vecí bola, keď sa učil jógu. A ho učili, že keď budeš robiť jógu, tak nájdeš pravdu. On hovorí, že sedel som so skriženými nohami celé hodiny, keby mi aspoň z pupku vyrástla sedmokraska, bolo by to celkom zábavné, ale nič sa nestalo. Výborná knižka, neviem, či ju ešte majú v Jase. Ešte je na sklade? Si kúpte Harolda Hilla, v Jase by mali ešte mať Žiť ako kráľovské dieťa, veľmi dobre vás to... Ako? Nemáte? Nemáte? Tak vydajú možno reprint. Toto reprint. Tu sa hovorí svätý Pavol v prvom liste Korinťanom hovorí o múdrosti kríža. O múdrosti kríža. Jedna z vecí, ktorá súvisí s tým, čo som pred chvíľkou hovoril, keď ma Pán učí, a ja sa veľmi ťažko učím, lebo ja som teoretik. A ja musím si všetko v tej hlave zrovnať a mne to nejde niekedy. S tým súvisí ďalšia vec, to sú skryté veci v nás, veľmi skryté v našej povahe. To, že napríklad chceme byť uznaní, to, že chceme pred ľuďmi dobre vyzerať, to, že máme také detské sny, že pamätáte si to, takí starší, čo ste aspoň tak 40-50, ako v akom veku sa ja pohybujem, od 40 do 60, to tak poviem širšie, tak my sme sa učili v šlabikári a tam boli také rôzne profesie a my sme vtedy žili za socializmu ako malé deti v škole, že ja chcem byť kozmonaut a druhý hovorí, ja chcem byť traktorista. To bolo rovnako atraktívne. Zrazu, keď človek už dospieva, tak už vidí sa v iných pozíciách. To hovorím veľmi potichu, to potom vystrínite, keby ste to nahrávali, že niekto povie, ja chcem byť kňaz. Aj to môže byť niekedy proste pozícia človeka, ktorú musí Pán očistiť. A to, keď my slúžime ľuďom, alebo keď chceme zvolávať Ducha Svätého, aby nás zmenil, aby zmenil náš prístup k životu, aby zmenil náš prístup k našej snahe byť svedkami doma, všade, kde sme, tak musíme dovoliť Bohu, aby začal používať svoje spôsoby. Preto Pavol hovorí o múdrosti kríža. Kríž je niečo, čo my nevieme pochopiť, čo nás zabije, povieme. Kríž, tam sa zomiera. Kto môže hlásať Boha, ktorý zomrel ako zločinec? Kto môže hlásať Ježiša ukrižovaného Židom, keď bol popravený podľa zákona? Je to v Deuteronomiu, že každý, kto by sa rúhal Bohu, musí zomrieť odvisnutím na dreve. Žid, keď videl Ježiša na kríži, vedel, že to je veľký rúhač, preto takto zomrel. Kto môže v neho veriť? Je to nebezpečné. Čiže Pavol hovorí o múdrosti kríža. To je druhá lekcia, ktorú len nedávno som si tak začal uvedomovať a začal som tak načúvať Duchu Svätému. Hovorím, Pane, chcel by som viacej svedčiť o Tebe, lebo mňa, keď som sa obrátil a bol som laik, tak boli také pár situácií, bolo takých spontánnych, keď zrazu jednoducho niekto zistí, že niečo, že chodíte do kostola a poviete, prečo, teraz si nechodil, začnete mu hovoriť a zrazu zistíte, že ten človek sa zmení. Úplne spontánne svedčíte skrze svoju skúsenosť o svojej viere ľuďom, ktorí zrazu sú čakatelia na spásu a vy to ani neviete.
Vtedy sa zdalo, že evangelizovať to je také samozrejme. Není to niečo, čo vás momentálne napadne ako program, že musím evangelizovať, potom vás chytí taký strach, budem vyzerať ako hlupák. To tak nebol na to čas. Ale potom, keď už začnete pracovať v cirkvi, keď sa začnete učiť, začnete veľa vecí študovať, začnete napodobňovať nejakých ľudí a potom ešte sa stanete kňaz, tak sa vám veľa vecí zredukuje do takých kolajníc. A ja som začal mať túžbu v poslednom čase vrátiť sa k tomu, tej schopnosti, na ktorú nemám teraz čas. Lebo stále som zahltený potrebami veriacich, oni stále chcú, stále majú málo, stále by chceli dačo. Aj takí ľudia ako vy na týchto konferenciách by boli radi, keby každý týždeň bola taká konferencia. Ľudia by chceli sadnúť, chváliť Pána, modliť sa, ísť domov a zase čakať, kedy bude dačo nové. A ja som si uvedomil, že my máme aj svedčiť úplne normálne, spontánne, žiť ako normálni ľudia vo svete, ale Boží ľudia. Ako hovorieval John Wimber, že byť prirodzene nadprirodzený. A tak som začal sa pýtať, hovorím, Pane, som veľakrát čítal, ako to má fungovať. Človek môže dostať slovo poznania o niečo o tom človeku, ktorý tam je. Bol som na jednej návšteve, bol tam jeden pán, ktorý bol veľmi zábavný a začal byť trochu vulgárny. Sme boli na jednej večeri, pani, ktorá pracuje pre nás v kostole, tak to boli jej susedia, ktorí tam majú chatu. On začal byť veľmi zábavný, trochu vulgárny, ona ho potom napomenula, že joj, sú tu dvaja farári, neznáš, jak sa máš chovac? On kukol a hovorí, tá som sebe všimol, že nejak čudne sú oblečení. Ja som si vtedy, my sme tam s kaplanom sedeli, sme tam jedli, kúkali sme na neho a vtedy som si uvedomil, že sú ľudia, ktorí okolo vás denne chodia, oni nevedia, čo je to kňaz, že má kolárik, oni tomu nerozumejú. Dneska sú aj takí ľudia, ktorí vôbec netušia o týchto veciach a preto aj musíme sa trošku zabrziť v súde, nesúdiť tých ľudí a ja som tak začal prežívať takú túžbu, niekedy človek fantazíruje, nie je to Duch Svätý, to je naša hlava, že Pane, vieš, to by presne tak malo byť, že ja mu zrazu sa postavím a poviem v Duchu Svetom, že Pán chce toto a toto v tebe urobiť a chce ťa oslobodiť od tvojho hriechu a tak ďalej, tak to nejako by to malo fungovať. A zase Pán ku mne hovoril, že a čo keby si ty bol v jeho situácii, chcel by si byť v jeho situácii? Ako by si sa cítil v jeho situácii ty? Keby si ty niekde bol a niekto by ťa pred ľuďmi usvedčil z tvojho hriechu a ty by si robil pokánie, by si tam plakal, všetci by sa na tebe tešili, že si spasený a pre tých ľudí by si bol ako divadlo, že práve ťa usvedčili z niečoho, čo nikto z nich nevie, je to vnútorné. Takto skutočne Duch Svätý pracuje. Lenže ja som si uvedomil vtedy, že človek, ktorý chce, aby takáto moc cez neho prúdila na iných, sám musí vedieť, si uvedomiť, že nie je v inej situácii, alebo nebol v inej situácii ako ten človek, musí mať veľkú pokoru. Preto svätý Pavol hovorí o múdrosti kríža. Svätý Pavol nehlásal evanjelium ako nejaký super pastor, alebo super evanjelista, alebo super kazateľ, ktorý študoval u Gamaliela zákon, ktorý potom prežil nejakú dobrú biblickú školu, ktorý potom dostal nejaký dobrý úrad, ale ktorého Ježiš zlomil. A laik, Ananiáš, neznámy človek pre nás, nejaký laik, neznámy, nehovorí sa o ňom, že viedol, tam bol pastorom, nič. Prišiel k nemu a hovorí, Šavol, poslal ma Pán Ježiš, ktorý sa ti zjavil a chce, aby si videl znova, položil na neho ruky a naplnil ho Duch Svätý. Šavol mal skúsenosť, že on, veľký rabín, ktorý bol ordinovaný, duchovný, židovský, prijal zrazu spásu a milosť skrze človeka, ktorým ešte krátko predtým pohrdal, pretože ho prišiel zatknúť ako odpadlíka od viery. Čiže každý z nás nejakým spôsobom potrebujeme hľadať Pána. Aj na to sme tu. Potrebujeme hľadať to, ako mu byť otvorený pre zámery, ktoré Boh má s nami. Veď sa tu všetci schádzame na konferencii z rôznych situácií, z rôznych spoločenstiev, alebo z rodín, alebo žijeme niekde sami možno. Všetci nosíme rovnaké túžby, aby naša viera dostala konkrétny účel, aby náš život v duchu dostal konkrétny cieľ a smer. A v tom sme tu všetci narovnako. Všetci potrebujeme občerstvenie, obnovenie tých koreňov viery a všetci potrebujeme nejakým spôsobom dostať takú poriadnu identitu, po ktorej stále túžime. A to si myslím, že pre každého z nás, Pán chce učiť, pýtať sa ho, načúvať mu, túžiť po ňom. Nie s nejakými svojimi predstavami pred nami, že toto by som chcel, takto by som to chcel, alebo toto je moja úloha, odtiaľto, potiaľto, toto ja robiť nebudem. Neviem, či to sestra Erika tu hovorila, lebo tam nám to hovorila, keď sme mali večer to malé stretnutie s kňazmi, hovorila, že keď sa obrátila, tak cítila túžbu, že Ježišovi chce nejako slúžiť.
Ale samozrejme povedala si rovno prekážky, ako ja môžem slúžiť, mám 4 deti, zvláštneho manžela a tak ďalej. A v momente mala okolo seba to, čo všetci máme, že toto ja robiť nemôžem, ako môžem ja evangelizovať druhých, to sa proste nedá. Veď mne povedia, čo pozri sa, jak vyzerá tvoja rodina. Jednoducho, a ona zrazu hovorí, prišiel k nej úplne spontánne mladý človek, ktorý potreboval pomoc. A urobila, čo vedela. Potichu sa za ňou pomodlila za oslobodenie a prežilo oslobodenie. Čiže všetkých nás chce Boh občerstviť, nielen na túto chvíľu nabiť, ako keď sa nabíjajú baterky, ale chce nás motivovať, dať nový štart, alebo obnoviť ten štart. A k tomu potrebujeme aj to, že musíme načúvať Pánovi, nechať sa viesť jeho duchom, vedieť, že máme dušu, telo, emócie, niečo vidíme, niečo počujeme, spievame, chválime Pána, ale to, čo je podstatné, sa deje v našom duchu. Pán tam je, my sme ho prijali vierou. Pane Ježišu, buď v mojom srdci, buď mojím spasiteľom, on je tam. Alebo keď nám to nestačí, tak sme boli pokrstení a keď sme pokrstení, Pán je tam. A my sa len musíme naučiť dať mu priestor, načúvať mu a nechať sa ním viesť. Ale potrebujeme rozumieť aj tej múdrosti kríža, že nie sú to nejaké naše plány. Nechceme sa my nejako zviditeľniť. Nepotrebujeme sa nejako realizovať na druhých. Chceme vidieť Boha, ako zachraňuje ľudí. Ale k tomu nám Pán musí zlomiť srdce. Ja sa tiež niekedy idem po ulici a si poviem, Bože, jaký som niekedy taký tupý, taký nič ma nezaujíma, len moje problémy, ktoré mám ako kňaz, ako farár, a teraz si hovorím, Pane, veď ja vôbec nemám, ani neviem mať niekedy zlomené srdce pre ľudí, ktorých ani nepoznám. Možno Pán čaká na to, kedy si to začneme všímať. Niekedy potrebuje roky. Niekedy potrebuje 10 rokov, aby si niekto dal takto hlavu a povedal, Pane, hovor ku mne, nejak to nejde, už ma z toho bolí hlava. Aby povedal, že jak to k tebe takto nechcem hovoriť, moje spôsoby sú iné. Tak prečo si mi to nepovedal skôr? Lebo si sa na to nepýtal. A Pán má čas. To nás láme, to nás vychováva, bojíme sa niekedy neúspechov. To je to, poznávame múdrosť kríža. Svätý Pavol hovorí, že je to bláznovstvo pre pohanov. Viete, kto boli pohania? Gréci, po ktorých my dedíme aj kultúru, jazyk, reč, inteligenciu, šikovnosť. Patríme do kultúrnej zóny, ktorá je veľmi vyspelá. Má veľkú tradíciu, históriu, inteligentných ľudí. Ľudia sú u nás všetci dneska vzdelaní. Ale na druhej strane musíme vedieť, že to sú prostriedky, schopnosti, ktoré Boh vie použiť, ale začínajú od nulového bodu, keď sa podáme Pánovi. Keď príjmeme jeho pravidlá a jeho pravidlá nás začnú meniť. On povie, ja viem, že si inteligentný, ale ja pracujem iným spôsobom. To kedysi povedal Derek Prince, ktorý prijímal v Afrike študentov do biblickej školy. Oni boli horliví, a videli, hovorí, tí Afričania videli, že biely muž dosiahol veľké úspechy, lebo je vzdelaný, má školy, tak boli horliví, učili sa v biblickej škole. A teraz Derek Prince zistil, že má s nimi problémy, má veľmi snaživých študentov, robili si poznámky, ale zbadal zrazu v ich očiach veľkú túžbu dosiahnuť nejaký úspech. A vtedy im hovorí, že bratia, Boha nezaujíma, čo viete urobiť a čo dokážete, ale či urobíte, čo vám povie. Preto hovorí Pavol o múdrosti kríža. Pavol hovorí, je to bláznostvo pre pohanov, pre múdrych, ktorí všetko vedia, ktorí majú na všetko odpoveď. Zároveň pohoršením pre Židov. Nie je to iba náboženská tradícia. Ježiš ukrižovaný, ktorý príde dneska k nám v Duchu Svetom, je tu už 3 dni, lebo sme sa tu zhromaždili. Pán šiel s nami, keď sme tu cestovali. A Pán nás tu vysielal. Hovorí, choď tam, potrebuješ sa občerstviť. On bol stále s nami. A zrazu je nás tu kopu ľudí a všetci máme v sebe Pána, jedného a toho istého. Aké je to úžasné. Môžeme sa spoločne zjednotiť jednomyselne, dvihnúť svoje ruky a povedať, chválime ťa, Pane, a vzývame Tvojho ducha, aby spočinul na nás a obnovil nás. A zrazu sme jednotní, jeden Boh je s nami a sme ním zjednotení a naplnení. Preto je to úžasné, že tu môžeme byť spolu 3 dni, lebo dávame priestor jednému Bohu, aby nás menil, aby nás zjednocoval, aby nás učil. Takže tento zvyšok Pán nás veľa teraz už budoval tie 2 dní, aj nás to unavilo trochu. Unavené je naše telo, možno je unavená naša duša, naša psychika,
ale náš duch je stále rovnaký, pretože duch nepodlieha takým veciam. Svätý Pavol hovorí, že môj vonkajší človek chradne, ale môj vnútorný človek sa zo dňa na deň obnovuje. No, blížime sa k finále dnes. Môžeme byť pokojní, kľudní, nemusíme to hecovať nejako, ale máme byť pozorní na Pána. Keď sa hrá a my spievame. Komu? Kto je tu? Keď počúvame, čo sa hovorí. Keď si všímame jeden druhého. Keď sa modlíme za seba. Aj keď jeme a pozeráme sa na ľudí, ktorí nám nejakým spôsobom preukazujú službu. Všade vidíme Pána, jeho ruku. A kríž je naozaj pre nás potrebné porozumieť, že Pán nás chce zmeniť. Zmeniť naše oči, zmeniť náš prístup. Nesnažíme sa tu niečo naučiť, snažíme sa tu niečomu otvoriť. Nesnažíme sa tu niečo iba získať, snažíme sa tu Pánovi poddať a vložiť sa mu do jeho služby. Ako sme s časom? Stačí? Dobre. Amen.